Podľa čoho som bol nejaký iný, nebol to Janez Dolník, a to oni za čo súťažia, mne nám šikovci. A my sme tu za mnou. Hej, reklamná agentúra Zrno. Počúvajte, ale Zrno, to ja neviem, nejaká komisia športová, či v našom klube vám to prejde. Aké Zrno? Zase cez telefón, keď teba sa už nevysadil. Ja som presne vedel, že... Sme ráno prišli a že kto ešte má prísť. Taký riadny. Ja nie. Toto je Blaťák. Toto není. Rudolf spojený s Blaťákom. Pozerajte, musíme zliekať. To asi ja, tak ona, po vetre, vieš. Gratulujem si vynikajúcejšie. Dobre, to bol zážitok. Kubín do tého. Mára, ty si porec! Syňa sa na mňa lepila, poďte sa niečo. Počkaj, potreboval sa utrieť. Tak tuto sa môžete všetci. Ale moc mi to nešlo do toho. Veď som videl. Miro, ty sa musel dať za toto. Mirko, dobre. Potom si vysprintoval, keď sa rýchlo, to nie je možné taký sprint. To nie je možné. Ale to by si ma... Ja som išiel na 180 furt. Už keď som mal 184, pozerám, no kašlem na to, trošku si uberem. Ale vidíš, čo dokáže posunúť. Čo sa dalo, hej. To je adrenalín, sa Ale hecne to človek, jasne. Išla za tebou. Ja som, že už nedôjdem, hovorím, nejdem zrýchľovať moc, lebo ma to odvalí, ale keď Dosť som sa trápil tak v strede úseku. Idete na YouTubečku. Ten malý ťa nechcel pustiť, ale dobre si odrvil. Šrotil ako onen strojček. Ale mladý, to je mladá kúpa, my už iba pekný. Si ho zdrvil. Ešte dievčatá počkali. Ale že som ho nedal, počul som cieľ. Ale o to nejde, ide o to, že sme bojovníci. Mňa ty šiblo na tej zatačky. Hej, no. Zážitok, vieš ako. Nie, Mirko, nie, tu ide o výsledok. A zážitky až potom. Koľko, Miky? Ako? Tak, Čo to máš za pipačky nové? Garminy? Ujha. Ten polárna škála, toto ide lepšie. Hlavne pázy dobrý. Kto to ešte hore frčí? Ešte tu kto je? Ešte foťák frčí. Ja aj Veronka. Tá tam bola, tá ma pozbudila dobre, ona. Ty vole. Budeš na YouTubečku? No, to dáš ešte. A natáčame všetko už zo 5 minút. Aký je červený, pohľad. Hej, veď. Ukáž sa takto po svetle. Uj. Kokos. Červený ako pivonia. Dobre. Nie, len beh. A Kubo drel na Na konci. budúce už musíme ísť všetko asi. Povedali, a ty si na bicykel skôr, nie? Tak ako. Ja som skôr na bicykel ako na beh asi. Ešte som rozbicyklovaný. Hej, akože, no ale jedno s druhým. Na budúce celé, no. Dúfam. Teraz slúbujeme, potom príde. My tu chodíme zištne, bohužiaľ, no. Je to troška o inú, vieš? My tu chodíme zištne. Trošička šetriť. Hej. Trošička, lebo ten beh... Ja, keď som toto išiel prvýkrát, tak som išiel všetko, aj bicykel, aj beh. Hej. Čauko. Ja ty kyslík. Spal v apte, spal a tuto si sa zobudila a išiel si ako šká, je. Povedali, zobudili ma, povedali bež. Tak som bežal. Ako ten Forest. Run, Forest, run. Dobre sa nešlo. Aj, dobre. No je čas, jedno. Na 36 minút. Paradička. Budete na YouTubečku, chlapi. Len chvíľku.